Skúsenosť, ktorú by som chcela povedať, je teda skúsenosť, keď vlastne ako aj Zuzka hovorila, že s tmy do svetla, tak vlastne by som rada povedala skúsenosť toho kamaráta podobnú, vlastne o ktorom som hovorila, myslím, že včera, alebo kedy to bolo s tou závislosťou na cigaretách, že vlastne ako bol vyslobodený z toho. Tak vlastne, tak viacej možno poviem o tom kamarátovi, že on, keď sme sa ako stretli v prvej triede na základnej škole, sme boli spolužiaci. A on vtedy mával veľmi také ťažké zdravotné problémy ako psychické, že vlastne bol ako, myslím, že autistické dieťa, ale mal proste také problémy, že veľakrát mal záchvaty hnevu a že trieskal stoličkami, že hádzal do druhých vecí, predmety, kričal na učiteľov a tak, že bol veľmi agresívny voči druhým ľuďom. A vlastne potom kvôli tomu musel ísť aj ako do ako toho nápravného centra, do tej polepšovne, alebo ak sa to volá, pre tie takéto ako postihnuté deti. Čiže vlastne potom išiel ako tam a potom už išiel na iné školy, čiže už sme sa dlho nevideli. Potom, ako som spomínala v tom predošlom svedectve, že vlastne potom, ako keď som išla raz z mesta domov, tak sme sa stretli v tej MHDčke a teda sme sa začali viacej rozprávať a potom teda, keď sme sa začali rozprávať, tak on mi začal hovoriť veci, ktoré prežíva. A vlastne jednou z tých vecí bolo to, že napríklad on počul ako démonské hlasy a počul teda, ako ho nahovárajú robiť tie zlé veci. A teda ďalšie veci mi proste rozprával, ktoré ho trápia. A taktiež mával proste aj depresie, také veľmi ako ťažké stavy a vlastne nevedel sa z toho dostať a vždycky, keď ho napadol ten amok toho hnevu, tak vlastne začal zúriť a začal byť proste agresívny voči druhým a potom si vedomil, že on to proste nechce a že nechce byť taký, ale dosť ho to trápilo, ale nevedel si s tým proste pomôcť a nevedel to prekonať. Tak v tom čase som mu vlastne začala hovoriť o skupinkách, o stanovi to, čo vlastne prežívam na tých skupinkách a tak. A vlastne teda som ho pozvala, že môže prísť aj on, tak vlastne raz prišiel a Stano sa za neho osobne modlil. A vlastne potom mu nejakým spôsobom bolo zabránené ďalej teda na skupinky chodiť, takže potom sme sa stretávali už iba my. A teda ďalej som mu hovorila skúsenosti a som teda ďalej ako mu svedčila a teda sa s ním začala aj modliť. A vlastne tesne potom, veľmi krátku dobu na to, ako sa Stano za to modlil, za ňo, tak vlastne vtedy počas tej modlitby on prežil dosť veľké oslobodenie a vlastne sa mu darilo aj žiť taký šťastnejší život. A vlastne tým, že aj ďalej som sa potom ako s ním stretávala, ďalej som sa teda za neho modlila, tak vlastne potom on mi raz povedal, že teda sa mu otvorila možnosť ísť ako na psychiatriu ako na liečenie. A on už bol predtým na viacero liečení ako na psychiatrii, lenže mu to nikdy nepomohlo a vždy na chvíľu mu to pomohlo a potom sa vrátil naspäť do toho zlého a teda ako nepomáhali mu tie liečenia predtým. No ale teraz mi vravel sám, že tak cíti, že má ísť na toto liečenie. Tak som mu vravel, ale ďalšia vec bola tá, že nemali tam už voľné miesto a že proste už sa mu ako keby mu povedali, že už nie je pre ňoho miesto na tej liečení, že tam nemôže ísť teraz. Tak som mu teda povedala, že budeme sa za to modliť, tak som sa za to s ním modlila a vlastne potom sa otvorila možnosť, aby mohol ísť na to liečenie. A teda aj počas toho, ako na tom liečení bol, tak teda spoločne so Stanom sme sa za ňo teda modlili. A vlastne potom, on keď prišiel z liečenia domov, tak mi povedal, že prežil na tom liečení obrovskú skúsenosť s Ježišom, lebo on dovtedy iba počúval o Ježišovi, ale sám sa snažil s ním komunikovať, ale ten zlý ho vždycky ako zastavil, že nedokázal proste. Že vždy, keď chcel, tak proste ho niečo zaseklo, že nevedel. A vlastne tentokrát on povedal, že keď bol na tom ako pobyte psychiatrickom, takže začali mu proste vnova démonské hlasy mu začali húčať v hlave a zase ho začal chytať ten amok, ale že si spomenul na to, čo som mu hovorila a že začal sa modliť ku Ježišovi Kristovi v tej chvíli. No a že zrazu pocítil, ako keby niečo
mu zobralo tie hlasy preč a ako keby to niečo z neho odňalo preč, ako keby niečo proste z neho odpadlo. A zrazu proste v tej chvíli, ako pocítil obrovské vyslobodenie a že ho naplnila radosť a že tie hlasy prestali a že teda pocítil vyslobodenie, keď sa vrátil z toho liečenia domov, tak stále teda, potom keď sme sa stretli, tak vravel, že je šťastný, že sa teší zo života a teda vlastne aj toto sa stalo, ja neviem, pred akým časom, ale už to bolo ako niekoľko mesiacov dozadu. A vlastne potom na nejaký čas, keď sme sa teda nevideli dlhšiu dobu, tak znova sa nejaké menšie veci začali navracať. Už to nebolo to, čo predtým, ale v menšom. Tak vlastne som mu znova navrhla, že teda sa môžeme stretnúť, môžeme sa modliť. Tak ďalej sme sa za to začali modliť a vlastne sám vyjadril na poslednom stretnutí, že teda ako stále, že už není taký, ako bol predtým, že teda už není taký agresívny a teda začal aj on sa snaží, keď je to z jeho strany dosť také ťažšie, keďže má aj ako zablokované zo strany rodičov prísť úplne k tomu Ježišovi, tak aspoň sa snaží sám proste ako s tým Ježišom komunikovať aspoň v srdci a že vidno na ňom obrovské zmeny z toho, že vlastne to bolo ako postihnuté, zo strany iných ho tak vnímali ako postihnuté autistické dieťa, ktoré je agresívne, tak vlastne ako sa dokáže zmeniť na takého človeka, že vlastne úplne ako teraz sa snaží taký pokojnejší byť a vravel, že je šťastnejší zo života, že už nemá tie depresie a tieto veci ani už nereaguje tak agresívne na situácie ako predtým, takže tak.